Toto miesto každoročne navštíví viac ako 1 000 000 ľudí. Je to vďaka unikátnemu vínu, neobyčajným plážam alebo najkrajšiemu západu slnka na svete. Vítajte na Santorini. Santorini bolo zničené sopečnou erupciou pred 3600 rokmi. Vznikla tu tak obrovská kaldera, ktorá bola postupne zaliata Egejským morom. Santorini je známe svojimi bielými domčekmi s modrými strechami, ktoré sú doslova vtesané do sopečných skál. Tieto domy poskytujú prirodzenú ochranu pred slnkom a vetrom. Na juhu ostrova sa nachádza staroveké mestečko Akrotiri, ktoré sa často prirovnáva k Pompejám. Toto minojské mesto bolo pochované pod vrstvami sopečného popola počas erupcie a je veľmi dobre zachované. Môžeme tu vidieť dávne stavby a fresky. Mnohí archeológovia a historici veria, že práve zničenie minojskej civilizácie mohol Platón opisovať vo svojich dielach ako bajnú Atlantídu. Čo nebolo zničené, ale naopak vytvorené, bola táto čierna pláž. Čierny piesok je tvorený malými úlomkami sopečnej lávy a sopečných kameňov, ktoré sa postupne rozpadli na malé zrná. To dodáva tejto pláži nádych čiernej farby. Ale ak by vám táto pláž nestačila, tak na ostrove sa nachádza táto nádherná červená pláž. Červená farba pochádza z vysokého obsahu oxidu železa v horninách. Tento jav je typický pre oblasti s vulkanickou činnosťou, kde sú v pôde a v horninách rôzne minerály vrátane železa. Vďaka týmto minerálom má víno na ostrove výnimočnú chuť. Po celom ostrove sa pestujú viniče, ktoré sú zapletené do kruhu, aby boli chránené pred vetrom a slnkom. Voda na tomto ostrove je vzácna, pretože sa musí odsoľovať morská alebo sa dovážať. Preto sa hovorí, že na ostrove je viacej vína ako vody. Rovnako sa hovorí, že je tu viac kostolov ako domov. Je tu približne 450 kostolov a kaplniek, ktoré sú postavené po celom ostrove. Väčšina kostolov je natretá bielou farbou, čo symbolizuje čistotu a svätosť. Modrá kupola a dvere zasa symbolizujú nebo a božskú ochranu. Tieto kostoly sa stali ikonou nielen ostrova, ale aj celého Grécka.
Neoddeliteľnou súčasťou tohto ostrova sú oslíky, ktoré v minulosti slúžili na prepravu tovarov a ľudí z prístavu do mesta. Dnes sa už na to využíva lanovka a tieto oslíky slúžia iba ako turistická atrakcia a viete si zobrať oslíkové taxi. Oslíky na Santorini predstavujú spojenie medzi históriou, kultúrou a moderným turizmom. Nachádzame sa v meste Oja. Každý večer sa stovky, ak nie tisíce ľudí zhromažďujú na tomto mieste, aby si vychutnali ikonický západ slnka. Oja je považovaná za jedno z najkrajších miest na svete na sledovanie západu slnka. Tak toto vyzerá ulička v meste Oja po západe slnka. Všetci opúšťajú svoje stanoviská a úplne to zapratané. Ale keď si počkáte, aby davy ľudí odišli, tak si môžete dať v nočnej Oje zmrzlinu napríklad, alebo víno, alebo čokoľvek iné. Tak ak sa ti Santorini páčilo, daj like, odber a vidíme sa na budúce.